živote. Čau. Prečo máš toľko dier na tých rifliach? Lebo je to desiacke. Paľové skúsenosti. Chytíš ju, poboskáš a máš. Prinesú. Čo chceš? Bo teraz tu budem chodiť každý deň. Prvé ovocie. Ja milujem túto pesničku. Si magor? Ešte raz sa ma dotkneš. Váš nový seriál. No, tu budete mať ako dlho. Proste choď domov, Evald. Chcem, aby tá chémia medzi nami zase fungovala. Chémia, prosím ťa. Chémia je tvoja najslabšia stránka. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.